Ahoj, dnes som po sprche a idem vám porozprávať trošku o určitých produktoch, ktoré, ja viem, že niektoré z vás sa pýtate, no ale čo si mám dať na objednávku, ja už mám všetky oleje. Babi, doteraz je o olejoch, samozrejme, ale ja beriem doteru skôr ako celý životný štýl. Ja nenakupujem každý mesiac iba esenciálne oleje od dotery. Dokonca keďže som už doteraz, myslím, že teraz 13 rokov bude teraz. Teraz v apríli, myslím, že na budúci týždeň. Takže ja som prvé roky si nakupovala esenciálne oleje, ale teraz môj pravidelný nákup je Lifelong Vitality Pack alebo VMG. Do nedávna bol aj proteínový prášok, keďže my ho už nemáme, bohužiaľ, ale ja mám ešte 3, myslím, že tam mám odložené, som si nakúpila viac. Ale aj také, ako je šampón a kondicionér. Práve som sa osprchovala a si hovorím, tak urobím live na to. A potom používam Live-In Conditioner. A ešte na tvár si nastriekam. A pridám si to do vlasov po sprche, keď si umiem hlavu. Ďalej, čo používam je celú kozmetiku. Ja inú kozmetiku, kozmetiku používam už od... Myslím, že to nebolo hneď prvý rok, som nepoužívala, lebo ja som si robila z esenciálnych olejov a tak ďalej. Ale teraz, babi, toto mám Vráž, ale nie je to Vráž. Viete, čo som si tam naliala? Ja som skúšala všetky kozmetiky od dotery, ale ja používam toto a ja mám veľmi rada ten sprej. Takže ja si to stále vlejem a nasprejujem si tvár. Ja mám rada takisto tento mist. To používam na večer. Ja som si vytvorila takú vlastnú rutinu. Večer používam tento sprej a do toho potom si pridám moringu. Toto je moja večerná rutina. Ranná rutina bude, samozrejme, umiem si tvár z anti-aging, tou penou, premýšľam nad tým slovom. Potom používam toner a hydratačný krém. A do hydratačného krému, keď si ho dám s touto paličkou, alebo špajdličkou, alebo ako sa to volá, ja si stále pridám nejaký esenciálny olej, alebo si potriem rovno rúžu, alebo jazmín. Ja mám všetky tie kvetinové tačky tu v kufríku. Používam navrch toho. Ďalej na telo. Ja mám doterácky telový krém, ale čistý, pretože ja si stále rada dávam nejaký esenciálny olej. Či sa sprchujem ráno alebo večer, to je jedno. Dneska som bola vo fitku, takže dnes som použila geranium. Je to olej lásky a dôvery. Ďalej som použila, čiže ja si zoberiem takto. Ja si nedám esenciálne oleje do flašky. Môžeš takto urobiť, samozrejme, ale keďže ja rada striedam tie esenciálne oleje, idem podľa chuti, podľa vôni, aký mám pocit dnes, ja si stále zoberiem zo pár pumpičiek toho čistého krému a potom si dám nejaký esenciálny olej, kvapka alebo dve. Dnes som si pridala ešte raz geranium alebo muškat a yarrow pom. Yarrow pom je olej energetického bezpečia. Čiže tieto dva olejčaky som si ja dnes použila. Nevravím, že musíš tieto oleje používať. Výber si podľa vlastnej vône a chuti. Mne niekedy geranium napríklad nevonial. Teraz mi vonia esenciálne oleje. Naše vône sa menia. Keď som robila vo fitku, som bola stále taká hype, tak som mala rada peppermint na povzbudenie a pomaranč. Potom sa to začalo meniť, začala som mať radšej drevité vône a teraz mám rada kvetinové vône. Čiže ono sa to mení. Nikdy nezahadzuj esenciálny olej, keď dostaneš niečo zdarma od dotery, alebo si niečo objednala a povieš, bože, ten mi smrdí, ten ho nechcem. To počujem často. Vetiver alebo Mirha. Veľa žien tieto oleje nemajú veľmi radi tú vôňu. Ale ako krásne funguje vetiver, ja stále miešam na spánok. Teraz nebudem o spaní rozprávať, ale vetiver je krásna koreňová vôňa. Čiže, alebo koreňová, lebo je to koreň. Čiže taká zemitá vôňa. A preto ja si zmiešam vetiver napríklad s levandulou alebo zo serenity.
Ale opäť, ty musíš ísť podľa seba, ty nemusíš robiť veci ako ja, alebo ako niekto iný, kto ti poradil. Zober si esenciálny olej, ktorý ti vonia a použij ho. Čiže toto je moja rutina ráno. Ďalej, samozrejme, zubná pasta nemôže chýbať. Ja mám všetko od dotery. Ja som tu mala jednu pani, ktorá prišla minulý víkend. A ona neprišla tu kvôli dotere, to je úplne niečo iné. Neznáma pani. A pozrela sa okolo a hovorí, wow, ja som si myslela, že mám doteru, že mám veľa dotery. Ale toto som nikde nevidela, lebo môj celý byt, všetko je s doterou. Ja nepoužívam z obchodu zubnú pastu, telový krém, šampóny, kondicionéry, to všetko si nakupujem cez doteru a dostávam nielen 25% zľavu, ale 30% kreditov späť za každú objednávku. Takže toto je super, že máme takéto výhody v dotere. A každý ich môže mať. Každý môže mať vlastný účet a získať tieto isté benefity ako ty. Takže mne jedna moja známa povedala, prečo nepodporíš seba, keď som začínala v dotere. Ja som používala z iných spoločností, alebo nie spoločností, z obchodov som nakupovala produkty takéto, alebo čistiace prostriedky. A ona hovorí, prečo nepodporíš sama seba, svoj biznis? A vtedy mi to tak nejako doťuklo. Aha, však môžem podporiť seba, fakt. Prečo by som, ja nehovorím, že nepodporovať niekoho iného, ale keď ty máš vlastný, buď biznis alebo vlastný účet, prečo nemôžeš získať, prečo nepodporíš seba, že dostaneš 30, 20, 50, poďme 55% zľavu. Hej, keď niekto povie, že áno, frankincenz je drahý, áno, esenciálne oleje sú drahé. Keď dostaneme 25% zľavu plus 30% kreditov, naakumulujeme si kredity alebo body a potom na konci roka máme obrovskú objednávku úplne zdarma. A to nie je, že keď ja objednávam každý mesiac napríklad 125 bodov a dostávam ešte tých 30% späť. Keď ste tu nové, keď ste len začali s doterou a neviete, ako to funguje, opýtajte sa vašej upline, tá, ktorá vás registrovala do dotery, alebo si nájdete tu v príručkách, v tejto skupinke, v príručkách si nájdete, hneď na začiatku je jedna príručka, kde vysvetľujeme o bodoch, ako získať body, ako si ich môžete vybrať. Sice je to už staršia kancelária, ale aj tak to bude dávať zmysel. Teraz, kde som tým smerovala teraz, ale čiže dostanete 55% zľavu. Čo je úžasné. Áno, tie esenciálne oleje sú drahé. Ja beriem esenciálne oleje ako investíciu do svojho zdravia. Ja beriem všetky tie produkty, ktoré používam, to je investícia do mňa. Jednoduché. My investujeme do rôznych vecí. Veľakrát, ja takisto, a myslím, že to som povedala všetko, čo som chcela, ja takisto, koľkokrát sa snažím investovať napríklad do programov, do kurzov, do lepšieho oblečenia, ktoré je kvalitnejšie. Ale koľkokrát sa zastavím a si poviem, radšej investujem do svojho zdravia, než do všetkého ostatného. Ja nehovorím, že netreba investovať do iných vecí. Samozrejme, že áno. Ale koľkokrát investujeme do nepotrebných vecí, ktoré nám prispievajú do ničoho. Do zdravia, do života, do ničoho. Takže ja robím tieto rozhodnutia tak, že keď použijem ten esenciálny olej, ktorý je drahý, použijem jednu kvapku. Ten esenciálny olej mi vydrží niekoľko rokov, nie týždeň. Hej? Takže ak nevieš, čo si máš kúpiť, a ja som tam zobrala ešte jeden olej, ktorý si difuzujem teraz, viete čo, idem späť, lebo ja vám chcem ukázať, ktorý difuzujem. Neviem, či ho teraz máte u vás. Viem, že ste mali takú ponuku. Dajte mi vedieť. Amazon. Ja chcem, aby ste to videli. Moment. Je to Amazon? Vidno to? Nemôžem naštelovať. Asi to je naopak. OK. Je to Amazon Escape. Táto vôňa je krásna v diffuseri a keď si ju ešte nevyskúšala, určite vyskúšaj. Mne prípada trošičku ináč vôňa než z flaštičky.
Takže krásne vonia v diffuseri. 3 až 5 kvapiek do diffusera. A ja si pustím často diffuser, no ráno, ale po obede ja idem so šakrou vonku na prechádzku a ja si pustím diffuser, keď odídem vonku. A keď prídem späť, taký Amazon, krásne to vonia. Takže toto diffuzujem teraz, keď si to nevyskúšala. A všetky 3 sú krásne. To je Vineyard, alebo Vinohrady, ten Amazon a potom ešte morský esenciálny olej, alebo vôňa mora, pláže, beach. Takže, chcela som vám tiež dať vedieť, že od 4. mája spúšťam detox tela a mysle. 10-dňový detox tela a mysle. Ak ťa zaujíma, keď chceš urobiť taký mini detox, pozor, to nie je detox s nejakými šťavami alebo vodný detox a tak ďalej. Bude to detox s jedlom. Niektoré jedla pravdepodobne už máš doma, alebo si určite ich vyskúšala, ale ja vám ukážem, ako môžete jesť, aby ste jemne detoxikovali svoje telo každý deň, plus vyživili. To nie je iba čistiť, ale aj doplňať. Takisto tam budem dávať cviky, pretože veľa žien sa ma pýta, môžeš mi poslať nejaké 2-3 cviky, ktoré mám robiť na brucho alebo na nohy. Nebude to nič zložité. Tieto cviky môžete robiť doma, môžete ich robiť vo fitku, môžete ich robiť vonku, kdekoľvek ste. Jednoduché cviky, nie je to nič náročné, ale budete to cítiť. Nechcem prezradiť príliš veľa, ale ešte raz, 10-dňový detox, začínam, bude tam toho oveľa viac. Keď sa chceš dozvedieť viac ohľadom tohto programu, daj mi vedieť. 10 dní, začíname 4. mája. Mala som to pripravené, aby som to všetko postihala. Mám to pripravené, ale 4. mája som si povedala, že dám to na maj, pretože je to lepší čas. Aspoň tu v Kanade, nám tu ešte snežilo. Ja viem, že sme v jari, môžeme začať jemne detoxikovať naše telo, ale ja som si povedala, urobím to v máji, dám každému dostatok času, aby ste sa pridali. Ak máte záujem, chcem dostatok času aj pre seba, aby som to všetko stihla a zvládla. Takže 4. mája na 10 dní začíname tento program. Koľko stojí, sa určite pýtaš. Je to investícia 111 eur. 111 eur, áno, tento program budeš mať na celý život. Keď ho nebudeš robiť teraz a chce sa k nemu vrátiť, kľudne sa k tomu môžeš vrátiť. Pozri, hovorím na celý život. Ja nechcem povedať, neviem, dokedy bude telegramová apka. To je na telegrame. Keď nie si na telegrame, dostaneš odo mňa e-mail a dostaneš sa do skupinky na telegrame. Ak nechceš si vytvárať telegramový kanál, tak to nie je pre teba. Pretože ja tam natáčam aj audio nahrávky a ja chcem urobiť taký to bude taká podpora k tomu, čo budem učiť aj cez newsletter, čo vám budem posielať. A takisto, čo je už v celej tej príručke, ktorú som urobila, je vyše 50 strán. Babi, vyše 50 strán, máte sa na čo tešiť. A to nie je, že musíte teraz všetko čítať, ale máte tam... Ja som na tom pracovala tak dlho, takže máte toľko informácií, ale pre mňa to nie je o informáciách. Ja chcem, aby ste vedeli, ako to využívať a dať do praxe. To nie je iba učiť sa, ale dávať tieto veci do praxe, aby ste mali výsledky. A toto môžete používať celý život. Čiže je to investícia do tvojho zdravia 111 eur. Keď chceš mať lepšiu cenu, ja mám lepšiu cenu pre tie, ktoré sú členky mojej novej kapitoly. Ak chceš o nej vedieť, napíš mi správu a veľmi rada ti poviem, ako to funguje za oveľa viac zvýhodnenú cenu. Myslím, že to je 55% zľava. Ani neviem teraz, musím to prepočítať, ale je to fantastická cena a plus v mojej novej kapitole získavaš extra veľmi veľa podpory, audionahrávok, informácií. Je to skvelé. Takže ak chceš, pridaj sa za 111 eur, alebo mi napíš správu a môžeš sa pridať za zvýhodnenú cenu, ak chceš byť členka mojej novej kapitoly. Ja ti prajem pekný večer a budeme sa počuť na budúci týždeň. Ahoj.